Nesený na krídlach orla, ponad rozbúrené more času, nesený na krídlach orla až do večnosti. Ponad hory a údolia a pozemky, stále vyššie ku nebeským výšinám. Mocné sú krídla, ktoré ma nesú. Krídla, na ktorých stojím. A pod tými istými krídlami, ako nádherne odpočívam. To je moje útočisko, môj pevný, bezpečný dom. Nepriateľ nado mnou môže krúžiť, na mňa mieriť a sliediť, ako len chce. Mocné sú krídla, ktoré ma prikrývajú. A pod tými krídlami je pokoj. Áno, skrytý, chránený pod krídlami, na krídlach držaný. To dáva blažené odpočinutie, dáva to šťastnú cestu, dáva to bezpečné poznanie aj pri premenlivej púti, pretože pod krídlami je pokoj a na krídlach je moc. Milí bratia, milé sestry, všetkých vás veľmi srdečne vítam v drahom mene nášho Pána Ježiša Krista. Sme Pánu vďační za to, že sa ešte stále môžeme zhromažďovať a počuť pravé slovo Pánovo. Taktiež všetkých po celom svete, ktorí sa teraz pripojili, veľmi srdečne vítam a chceli by sme domov odísť s rovnakým požehnaním. Sme dnes zhromaždení, aby sme počuli Božie slovo. Zhromaždili sme sa, aby sme boli budovaní, byť cirkvou Božou, že by sme raz mohli byť tam a smeli vidieť nášho Pána Ježiša. Milí bratia, milé sestry, pred modlitbou by som chcel najprv čítať niekoľko slov z 1. Jánovej, kapitola 3, verše 1 až 3. 1. Jánova, kapitola 3, od 1. verša. Vidzte, akú veľkú lásku nám Otec tým preukázal, že sa máme nazývať deťmi Božími a tými i sme. Preto nás svet nezná, pretože jeho nerozpoznal. Milovaní, teraz sme deťmi Božími a ešte sa neukázalo, ešte nebolo zjavené, čo budeme. Ale vieme, že keď sa ukáže, budeme jemu podobní, lebo ho budeme vidieť tak, ako je. A každý,
Kto má túto nádej na Neho, kto svoju nádej vzložil na Neho, očisťuje sa tak, ako je aj On čistý. Sme deti Božie. A potom tam ešte stojí a sme nimi. A máme túto dôveru, že raz budeme Pánu rovní. Ale ešte k tomu niečo chýba. Musíme byť pripravení a nasledovať ho na ceste, aby sme, keď príde, aby tých svojich vzal domov, aby sme potom mohli byť pritom. Chcel by som čítať ešte niekoľko slov z listu Rimanom, kapitola 8, verš 14 až 17. Rimanom 8, verš 14. Lebo všetci, ktorí sú vedení Duchom Božím, tí sú synmi Božími. Lebo ste nevzali ducha služby, aby ste sa zase báli, ale ste vzali ducha synovstva, v ktorom voláme Abba, Otče. Sám ten duch spolu svedčí s naším duchom, že sme deťmi Božími. A jestli deťmi, tedy aj dedičmi, dedičmi Božími a spolu dedičmi Kristovými, akže spolu trpíme, aby sme aj spolu boli oslávení. Milí bratia, milé sestry, aké nádherné slovo, že smieme byť deťmi Božími. Áno, nie len Božie deti, ale i dediči. A ďakujeme Pánu, že tým sme. Čítali sme to v prvom liste Jána 3, vo verši 1. Milí bratia, milé sestry, prichádza deň a už nie je ďaleko, v ktorom Pán Ježiš tých svojich vezme a my Pána prosíme, že by sme pri tom mohli byť. Chceme sa modliť. Áno, verný Pane, ďakujeme Ti, chválime a velebíme Tvoje nádherné a slávne meno Ježiš. Ďakujeme Ti za tieto slová, ktoré sme čítali, že smieme byť Tvojimi deťmi. Ďakujeme Ti, Pane Ježišu, že ďalej buduješ a že my sme kameňmi v tejto stavbe. Ale Ty, Pane Ježišu Kriste, Ty si základným kameňom tejto stavby, tohoto Božieho chrámu. Áno, Pane Ježišu, priprav nás na tento deň. Odstráň všetko, čo nie je od Teba, a ďakujeme Ti, verný Pane, za Tvoju dobrotu, za Tvoju lásku, za všetko to, čo si vykonal na kríži Golgoty. Pane Ježišu, ďakujeme Ti za toto slovo, ktoré smieme dnes popoludní počúvať, pretože je to ku vzbudovaniu cirkvi Božej. Verný Pane, ďakujeme Ti a chválime a velebíme Tvoje nádherné a slávne meno Ježiša Krista. Amen.
Pred modlitbou by som chcel čítať z listu Filipenom, kapitola 4, od verša 4 až 9. Mohli by sme ku tomu povstať? Filipenom, kapitola 4, od verša 4. Radujte sa v Pánovi vždycky. A zase len poviem, radujte sa. Vaša prívetivosť nech je známa všetkým ľuďom. Pán blízko. O nič sa nestarajte, ale vo všetkom modlitbou a prosbou s ďakovaním nech sa oznamujú vaše žiadosti Bohu. A pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, bude strážiť vaše srdcia a vaše mysle v Kristu Ježišovi. A ostatne, bratia, všetko, čo je pravdivé, čo je počestné, čo je spravedlivé, čo je mravne čisté, čo je ľúbe, čo je dobropovestné, ak je nejaká cnosť a jestli nejaká chvála, o tom premýšľajte. Čo ste sa aj naučili a čo ste prijali a počuli a videli na mne, to robte a Boh pokoja bude s vami. Modlíme sa. Nebeský Otče, ďakujeme Ti z celého srdca za tú veľkú prednosť byť zhromaždený pred Tvojou svetou tvárou. A to v drahom a svetom mene Ježiš. Počuť Tvoje slovo, byť uvedený do Tvojho plánu s úmyslom, že by si ku nám hovoril, zachránil stratených, oslobodil poviazaných a uzdravil chorých. Ó všemohúci Bože, zjav nám svoju lásku na novo, svoju milosť a svoju moc. Nech sa tie veci, ktoré stoja napísané v slove, v našom strede a v našom živote stanú božskou realitou, aby bolo Tvoje meno ctené a Tvoj ľud požehnaný. Vedome kladieme toto zhromaždenie pod prikrytie krvi baránka. Verný Pane, odpusť nám všetkým, ako sme i my všetkým odpustili, ktorí sa voči nám previnili. Ty, ako ten všemohúci Boh, si nám odpustil v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. On je našim zmierením, našim smiernym. Tebe za to ďakujeme. Verný Pane, nech je v tento deň zjavené, že Ty si v našom strede ako ten živý a z mŕtvych povstalý. Daj nám svoj pokoj a svoje požehnanie. Milovaný Pane, stíš nás vo svojej prítomnosti. Vzdial od nás ten bežný deň so všetkými jeho starosťami a núdzami a daruj nám dôveru v Teba, aby sme naše žiadosti a prosby v modlitbe, v prosbách spolu s ďakovaním prinášali pred Tvoju tvár. Požehnaj svoj krvou vykúpený zástup
Požehnaj svoj ľud, ktorý ti bol drahý a vzácny, že si zaň zaplatil cenu tvojho vlastného života a tvojej drahej krvi. Milovaný Pane, veď nás skrze svojho ducha a buď s nami z milosti v Ježišovom mene. Amen. Amen. Môžete sa posadiť. Nuž, teraz vojdeme do Svätého písma. Dnes máme po tejto bohoslužbe biblický krst a prosíme všetkých o to, ktorí ešte nie sú biblicky pokrstení, že by dnešnú príležitosť nenechali prejsť pomimo, ale aby zo srdca s Božím slovom súhlasili, povedali áno na to, čo on vykonal a povedali áno i na to, čo máme my z našej strany vykonať. Chcel by som čítať z 2. listu Petra, z 1. kapitoly a potom prejdeme k niekoľkým biblickým miestam o krste v nádeji, že Pán bude hovoriť ku našim srdciam. 2. list Petra, 1. kapitola, od verša 12 po 16. Preto nezanedbávam upomínať vás vždycky na to, hoci to aj viete a ste upevnení v prítomnej pravde. A mám za spravodlivé, aby som vás, dokiaľ som v tomto stánku, povzbudzoval upomínaním, vediac, že odloženie môjho stánku je rýchle, ako mi to aj náš Pán Ježiš Kristus oznámil. A budem sa aj pokaždé snažiť o to, aby ste po mojom odchode mali ako rozpomínať sa na to, lebo sme neišli za chytrácky vymyslenými bajkami, keď sme vám oznámili moc a príchod nášho Pána Ježiša Krista, ale ako takí, ktorí sme boli očitými svedkami jeho veličenstva. Ako vieme, máme dočinenia s Božou spásnou radou, Božím spásnym plánom, ktorý v priebehu času milosti prebieha a čoskoro bude dokončený, dokonaný. Tu v tomto slove je reč o návrate Pána a i o tom, že sme nenasledovali chytrácky vymysleným bajkam, ale uverili sme slovu pravdy. To spôsobuje, že sa radujeme a sme vďační, že Boh i v tomto čase slovo pravdy pred návratom Ježiša Krista vo všetkej zreteľnosti a jasnosti postavil na svietnik, aby všetci, ktorí sú pripravení Pánu slúžiť a jemu nasledovať, nemuseli zostať v temnote, v nejasnosti, nie v neistote, ale mohli vidieť jasné svetlo zjaveného prorockého slova. A to potom Peter ďalej vysvetľuje vo veršoch 19 až 21,
keď píše, aj máme pevnejšie slovo prorocké. Tieto biblické miesta sme opakovane čítali a preberali sme ich, ale porozumeli sme v plnej hĺbke moci Božej zvesti pre tento čas. Poznali sme, čo nám skrze ňu bolo od Boha dané, čo za milosť nám bola od Boha darovaná, že v tomto čase, keď všetko ide krížom krážom, existujú nespočetné smery a výklady každého druhu, že nám Boh daroval milosť vrátiť sa späť ku jeho slovu a že sme rozpoznali zvestovateľa a zvesť. I to sme zdôraznili, že od začiatku Nového zákona sa stali tie zasľúbenia, ktoré boli dané v Starom zákone, skutočnosťou. To, čo Izajáš v 40. kapitole v 3. verši prorokoval a čo stálo zhruba 700 rokov napísané, bolo náhle realitou v osobe Jána Krstiteľa. Zasľúbenie sa stalo skutočnosťou, ten oznámený hlas bol prítomný, cesta bola pripravovaná, aby mohla byť zjavená Božia sláva. Spásne dejiny v Novom zákone sú plánovaným naplnením toho, čo Boh skrze ústa svojich svätých služobníkov a prorokov oznámil v priebehu starozákonného času. A ak sme túto prorockú cestu našli, ktorá nám bola daná pre prorockú časť spásnych dejín, potom máme božskú orientáciu, potom nájdeme uprostred všetkého zmätku cestu. Potom poznávame, že to neboli muži, ktorí niečo činili, ale že Boh skrze nich naplnil slová zasľúbenia, ktoré on sám dal. Keď sa vtedy Jána pýtali, môžete si to prečítať, v Evanjeliu Jána, kapitola 1, keď sa ho pýtali, kto teda je, tak im to veľmi zreteľne povedal. Túto čítame od verša 19. A toto je to svedectvo Jánovo, keď boli poslali k nemu Židia z Jeruzalema kňazov a levitov, aby sa ho opýtali, kto si ty? A vyznal a nezaprel a vyznal, ja nie som Kristus. A opýtali sa ho, a čo teda? Či si ty Eliáš? A povedal, nie som. Či si ty ten prorok? A odpovedal, nie. Vtedy mu povedali, a kto si tedy? Aby sme dali odpoveď tým, ktorí nás poslali. Čo hovoríš o sebe? Riekol, ja som hlas volajúceho na púšti. Urovnajte cestu Pánovu, ako povedal prorok Izajáš. Pre mňa je toto niečo veľmi vzácne. Chcel by som to ešte raz zdôrazniť. Započatím Nového zákona bol učinený začiatok naplnenia biblického proroctva a uskutočnenia Božieho spásneho plánu.
Ján začal Božie kráľovstvo zvestovať, ale zároveň bol pevnou súčasťou tohoto Božieho kráľovstva. Na ňom sa naplnilo to, čo bolo pre ten čas napísané. V Lukášovom evanjeliu, taktiež v 1. kapitole, je nám to ešte raz veľmi zreteľné, postavené pred oči, od verša 16, tam je ohľadom neho napísané: a mnohých zo synov Izraelových obráti k Pánovi, ich Bohu. A on sám pôjde pred ním v duchu a v moci Eliášovej obrátiť srdcia otcov na deti a neposlušných k rozumnosti spravodlivých, aby prihotovil Pánovi pripravený ľud. To bol zmysel a účel Božej zvesti pri prvom príchode nášho milovaného Pána a Spasiteľa. To je zmysel a účel Božej zvesti teraz, pred návratom Ježiša Krista, nášho Pána. Jemu, tomu živému Bohu, pripraviť cestu, aby on prišiel ku svojmu právu a zároveň Pánu prihotoviť dobre pripravený ľud. A v tej veci dal prorok Zachariáš nádherné zasľúbenie, nie skrze vojsko a nie skrze moc, ale skrze môjho ducha sa to stane, hovorí Pán. Boh pôsobí skrze svojho ducha tam, kde sa môže stať jeho slovo Božieho zasľúbenia pre ten určitý čas skutočnosťou. Boh pôsobí v tých, ktorí slovo zasľúbenia prijímajú, ktorí mu veria a očakávajú jeho naplnenie. Viem, že od Boha očakávame viac ako len opakovanie zasľúbení, ktoré dal. Očakávame, že na konci času milosti povstane, vzíde ako výsledok plne obnovená, znovu napravená, živá cirkev živého Boha. Vieme, že návrat Pána predsa vôbec nemôže nastať, kým nenastane von vyvolanie, znovu napravenie a obnovenie. To môžeme čítať, ako sme to už často čítali a počuli v Skutkoch apoštolov v 3. kapitole vo verši 20 a 21, pretože tu stojí napísané, u nás, verš 19, druhá časť, aby prišli časy občerstvenia od tvári Pánovej a aby poslal predurčeného vám Krista Ježiša, ktorého však musí prijať nebo do časov napravenia všetkého, o čom hovoril Boh skrze ústa všetkých svojich svätých prorokov od veku. Toto slovo nepotrebuje žiadny výklad. Ježiš Kristus očakáva v sláve, ktorú pre nás pripravil až do toho času, keď bude všetko znovu napravené, ako to Boh skrze ústa svojich svätých prorokov od pračasu oznámil. Dovolte mi k tomu čítať z Evanjelia Matúša zo 17. kapitoly, aby sme všetci presne vedeli, že zasľúbenie sa vzťahuje na náš čas a že Pán
ho z milosti naplnil. Matúš 17, verš 11. A Ježiš povedal a riekol im, Eliáš, pravda, príde prv a napraví všetko. Uvedie všetko do správneho stavu. To je budúcnosť. Ohľadom Jána, ktorý prišiel v duchu a moci Eliáša, povedal vo verši 12, ale hovorím vám, že Eliáš už prišiel a nepoznali ho, ale mu urobili všetko, čo chceli. Neviem, či ste už všetci čítali 2 posledné kázania, ktoré vám medzi tým určite prišli, ale vždy, keď Boh niečo mimoriadne koná, rozdeľujú sa duchovia. Tí jedni sú plne za tú vec a iní sú plne proti nej. Tí jedni sú plne naplnení Božou láskou, tí druhí prekypujú nenávisťou. Je to rozdelenie, ktoré vždy prechádza skrz ľud, keď Boh niečo mimoriadne koná. Tí jedni poznávajú deň Božieho milostivého navštívenia, ďakujú Bohu za jeho slovo, tí druhí majú proti tomu či onomu námietky, podľa nich to či ono nesúhlasí a nepoznávajú, že tu ide o súlad s Bohom a jeho slovom. Väčšina prikladá vlastné meradlo a všetko, čo s ich učením a ich poznaním nesúhlasí, to je automaticky pre nich nesprávne. Na koľké mnohé strany by sa Boh mal postaviť? Cesta Božia vyzerá inak. My sa musíme Bohom nechať opraviť, napraviť sa. My sme to, kto musí naše vlastné cesty opustiť a vykročiť na cestu Božiu. Zanechať naše vlastné slová, aby sme mohli nechať platiť Božie slová. Ale to môže len ten, kto sám sebe zomrel, kto nie je zaujatý samým sebou, svojim vlastným poznaním, ktoré by chcel rád všetkým odovzdať. A existujú takí ľudia, oni majú tak mnoho vedomostí, oni majú príliš mnoho vedomostí a to by chceli ostatným odovzdať. Zaujímajú vás moje vedomosti? Zaujímajú mňa vaše vedomosti? Isté, že nie. Ale nás všetkých spoločne zaujíma Božia vôľa a preto by sme chceli skúmať písmo, aby sme rozpoznali, čo Boh pre naše dni zasľúbil. Sme vďační za to, že sme smeli rozpoznať oboje, zvestovateľa i zvesť. Ako sme to často povedali, Pán berie svojich služobníkov a prorokov, ale zanecháva nám svojho ducha a svoje slovo a vedie nás dnu do všetkej pravdy. A bez domýšľavosti môžeme povedať, že aj ak by bol v našom strede ten najväčší prorok a mohol by predložiť Boží spásny plán od A po Z, žiadny z nás by tomu neporozumel, jedine, že by nám to bolo Svätým Duchom zjavené. To je to, čo sme všetci pochopili. Aby jeden nepoučoval druhého, ale všetci boli Bohom vyučovaní. Koľkí počuli brata Branhama, koľkí počuli Pavla, koľkí počuli Božích mužov, áno, tých najväčších Božích mužov videli a prežili. A napriek tomu to vždy poznali len tí,
ktorí sa Bohu priblížili s pokorným srdcom, ktorí všetku kritiku zanechali doma, priniesli si otvorené srdce, aby mohli prijímať to, čo im Pán chcel povedať a dať. Takže nepotrebujeme tu žiadneho mimoriadneho veľkého Božieho muža, ktorý by nám veci objasňoval. Potrebujeme prítomnosť toho veľkého Boha, pôsobenie Svätého Ducha, ktorý nám slovo obživuje, ktorý nás vedie do najhlbších hlbín Božích a odkrýva nám to, čo by ešte mohlo byť skryté a dáva nám k tomu prístup, aby sa nám to mohlo stať živým zjavením. Pavol predsa Galatianom napísal v 1. kapitole, že on sa to evanjelium nenaučil od ľudí, ani ho nezvestoval ľudským spôsobom, ale mu bolo dané skrze zjavenie Ježiša Krista. To isté píše Ján v Zjavení v 1. kapitole v 1. verši. Zjavenie Ježiša Krista, ktoré mu dal Boh, aby ukázal svojim sluhom, čo sa musí udiať naskore. Všetko je zjavenie Ježiša Krista. Zjavenie slova a vôle Božej. Uvedenie do spásneho plánu Všemohúceho v týchto posledných dňoch. A tu by sme opäť chceli bez domýšľavosti vďačne skonštatovať, že sme Božie slovo dostatočne skúmali a vieme, my sme nebežali za šikovne zloženými bajkami, nenasledovali sme nejakého človeka v nadšení, my sme skúmali a skúmali písmo ako tí Berejskí, či to všetko tak je. A mohli sme zistiť, je to tak. Boh v tomto prorockom časovom období poslal svojho služobníka a proroka, aby nám ukázal Boží smer a pomohol nám von z chaosu, v ktorom sme sa nachádzali. A i za to sme nášmu Bohu veľmi vďační. Prejdime teraz ku krstu a ku tomu čítam zo Skutkov apoštolov z 2. kapitoly známe verše 37 až 41. Skutky apoštolov 2, 37 až 41. A keď to počuli, prešlo im to ako osteň srdcom a povedali Petrovi a ostatným apoštolom, čo máme robiť, mužovia, bratia. A Peter im povedal, čiňte pokánie a nech sa pokrstí jeden, každý z vás, na meno Ježiša Krista, na odpustenie svojich hriechov a dostanete dar Svätého Ducha. Lebo vám patrí to zasľúbenie a vašim deťom a všetkým na široko, ďaleko, ktorých a koľkýchkoľvek si povolá Pán, náš Boh. A tiež aj inými viacerými slovami dôrazne svedčil a napomínal ich a hovoril, zachráňte sa od tohoto pokolenia krivoľakého. A tak tí, ktorí ochotne prijali jeho slovo, dali sa pokrstiť a pripojilo sa toho dňa okolo 3000 duší. Aké pôsobenie Svätého Ducha, aký dojem, aký vplyv
malo to, čo sa tam stalo na ten zástup ľudu, ktorý sa tam zhromaždil. Tu je začiatok novozákonnej cirkvi, jej založenie s vyliatím Svätého Ducha a hneď prúdili ľudia dohromady a prešlo im to ako osteň srdcom. Peter len krátko predložil, že Kristus na základe toho, čo proroci predpovedali, prišiel, trpel, zomrel a tretieho dňa vstal z mŕtvych. Veľmi krátko to predložil a hneď zostúpil Svätý Duch na poslucháčov a objasnil im to, čo počuli. A uverili v Ježiša Krista. Vy, milí, o to dnes ide, že by Svätý Duch mohol byť prítomný, keď kážeme Krista, toho ukrižovaného, že by mohol ľuďom to, čo sa stalo na Golgote, objasniť a oni mohli preniknúť ku viere. Tu, ako sme to mohli predtým čítať, stojí predsa napísané, verši 34, druhá časť, riekol Pán môjmu pánovi, seď po mojej pravici, dokiaľ nepoložím tvojich nepriateľov za podnož tvojich nôh. Nech teda vie istotne celý dom Izraelov, že i Pánom, i Kristom ho učinil Boh, toho Ježiša, ktorého ste vy ukrižovali. Izraelský národ poznal, že svojho vykupiteľa ukrižovali a prešlo im to ako osteň srdcom. Dnes poznávame my, že Kristus šiel na kríž namiesto nás, že my by sme mali podstúpiť rozsudok smrti skrze Boží zákon, ale že tento rozsudok zasiahol jeho. Trest bol uvalený na neho, aby sme my mali pokoj a skrze jeho rany sme boli uzdravení. Vykúpenie znamená božské jednanie, Boží zásah do ľudských dejín. Veľký Boží deň zmierenia s ľudstvom nastal. Teraz mi bolo pripomenuté, že brat Miller včera v Salzburgu povedal, predstavte si, moja dcéra sa prebudila a prišla ráno skoro ku mne a povedala, mala som sen. Videla som, ako zostúpilo svetlo z nebies a náhle sa sformovalo toto svetlo do jasne žiariaceho kríža. A nielen mne, ale nám všetkým bolo jasné, kríž musí byť vstýčený a s krížom zmierenie, odpustenie, milosť a spása. Tam, kde je kríž postavený bokom, tam prichádza nenávisť a nezhody, tam prichádza dlžný úpis, tam prichádza rozdelenie, deliaci múr, tam človek nastavuje ten pôvodný stav, ktorý bol pred týmto veľkým dňom zmierenia. A to by nemal žiadny veriaci činiť. Nie. Ten prapôvodný stav, ten viac vôbec neplatí. Ten viac vôbec neexistuje. To staré pominulo. Hľa, všetko bolo nové učinené, pretože Kristus, náš baránok paschy, bol zabitý. On sa za nás vydal, aby sme my mohli slobodne výjsť. V liste Rimanom v 6. a vo 8. kapitole Pavol tieto myšlienky ešte raz osvetlil
Áno, vlastne v mnohých kapitolách, ale v spojení s krstom, je to tu, čítajme v Rimanom 6, verš 3, možno už od verša 1 z dôvodu súvislosti. Nuž, čo tedy povieme? Či zostaneme v hriechu, aby sa rozmnožila milosť? Nech sa nestane. Lebo veď, ktorí sme zomreli hriechu, ako budeme ešte žiť v ňom? Alebo či neviete, že všetci, ktorí sme pokrstení v Krista Ježiša, pokrstení sme v jeho smrť, pohrobení sme tedy s ním skrze krst v smrť, aby sme ako Kristus vstal z mŕtvych slávou Otcovou, tak aj my chodili v novote života. Lebo ak sme sa stali spolu s rastlými podobnosťou jeho smrti, ale takými aj podobnosťou vzkriesenia budeme. Vediac to, že náš starý človek je spolu ukrižovaný, aby bolo zmarené telo hriechu čo do svojej pôsobnosti, aby sme viacej neslúžili hriechu, lebo ten, kto zomrel, je už ospravedlnený od hriechu. Mohli by sme pokračovať v čítaní. Dôležité je, že by sme vo viere prijali, čo nám je tu povedané. My sme boli s Kristom ukrižovaní, s ním sme zomreli, náš starý človek bol s ním ukrižovaný, aby niečo nové z milosti Božej mohlo povstať. A preto píše Pavol Korinťanom, ak je niekto v Kristovi, tak je novým stvorením. Tak to musí byť. To nesmie stáť napísané len v Biblii. Nie len ako učenie alebo poznanie byť v našom vedomí. Nie. Musí to byť môcť zjavené v našich životoch. Že sme s Kristom ukrižovaní, že sme s ním zomreli, že sme s ním boli v krste pochovaní, aby sme potom viac nežili sami sebe, ale tomu, ktorý za nás zomrel. A to v novom živote, aj keď ešte sme v tomto starom telesnom príbytku, ktorý už čoskoro bude premenený a potom budeme vzatí. Ponechajme Božie slovo platné, tak ako stojí napísané, a skúsme sami seba, či sa to skrze náš život mohlo stať skutočnosťou. Tak, ako sa každé zasľúbenie naplnilo na Kristovi, našom Spasiteľovi, a on niesol potupu, vinu a trest a nechal sa mučiť a ukrižovať, tak sa teraz vo všetkých vykúpených naplní každé Božie slovo. Nestojí to len napísané, aby sme to preberali. Stojí to napísané, aby sme vedeli, čo Boh z nás učinil. Totiž, že ten starý stav skončil, bol zrušený a starý človek bol ukrižovaný a pochovaný. A nový s Kristom povstal. Nikto viac nemusí byť pokleslý na mysli, nikto viac nemusí zúfať.
Dajte dnes Bohu za pravdu a povedzte vo svojom srdci a pre mňa za mňa i svojimi ústami: Páne, ja verím, že som bol s tebou ukrižovaný a že som s tebou zomrel. Môžeme to potvrdiť? Potom chceme potvrdiť vo viere i ten druhý krok, ktorý nás preniesol zo smrti do nového života. Totiž, že sme spolu s Kristom povstali, aby on mohol svoj život skrze nás teraz tu žiť. Chceme i na to povedať amen. Aby viac skutočne nikto nežil sám sebe, ale to, čo žijeme, to žijeme vo viere v Syna Božieho, ktorý nás miloval a ktorý nás zo smrti vytrhol. V liste Rimanom 8 čítame nádherné slová, ktoré k tomu jednoducho ešte patria. Rimanom 8 od 1. verša. A tak teraz už nie je to nejakého odsúdenia tým, ktorí sú v Kristu Ježišovi, ktorí nechodia podľa tela, ale podľa ducha. Lebo zákon ducha života v Kristu Ježišovi ma oslobodil od zákona hriechu a smrti. Lebo to, čo bolo nemožné zákonu, nakoľko bol slabý skrze telo, to vykonal Boh, pošľúc svojho syna v podobnosti tela hriechu a príčinou hriechu a odsúdil hriech v tele, aby bolo naplnené právo zákona v nás, ktorý nechodíme podľa tela, ale podľa ducha. Ani v tejto veci nemôžeme do toho hĺbšie zachádzať, pretože čas sa kráti. Ale tu máme opäť dočinenia s dvomi skutočnosťami. Tá jedna, ktorá nám je predkladaná skrze zákon, naša bezmocnosť nám je postavená pred oči, že sme neboli schopní naplniť Božie slovo a konať to, čo od nás Boh vyžadoval. To je jedna stránka a tu sme pochopili. O tom nie je žiadnej pochybnosti. Teraz však prichádza tá druhá stránka, totiž, že Kristus sa zjavil v tele, ako máme my, aby naplnil to, čo nemohol žiadny človek vo svojom pozemskom tele vykonať, aby tomu učinil zadosť, aby sa každé Božie slovo naplnilo a on nám mohol darovať božské ospravedlnenie. Žiadny z nás by sa sám nemohol vykúpiť alebo Božie slovo naplniť. Kristus bol odsúdený v takomto mäsitom tele. Bolo to moje a tvoje odsúdenie. Bolo to naše odsúdenie. Ale ako už bolo povedané alebo citované, trest bol vzložený na neho, aby sme my mali pokoj a skrze jeho rany sme uzdravení. Verme tomu, že Ježiš Kristus prišiel v tele, ako máme my, aby v tomto mäsitom tele učinil zadosť každej požiadavke, ktorá stála v Božom slove napísaná, a všetkým, ktorí bezmocne sa vo svojich telách snažili o to, čo len mohli, a
boli odsúdení na neúspech, im Boh dal ospravedlnenie skrze skutok zmierenia na kríži Golgoty ako dar milosti zdarma. My všetci predsa vyznávame, že sme hrešili, že sme boli vinní, že sme boli bezmocní, ale presne tak isto vyznávame, že Ježiš Kristus, Boží syn, namiesto nás pikal a že my sme boli omilostení a že Boh nás vidí skrze Krista takých, ako keby sme nikdy neboli hrešili. To vôbec nedokážeme pochopiť. Ale plné ospravedlenie znamená, a to hovorí brat Branham taktiež v jednom kázaní, Boh nás vidí tak, ako keby sme nikdy nezrešili. Predstavte si to. My by sme sa v Božej sláve zjavili a Pán by hľadel na teba a na mňa a spomenul by si na tie veci, ktoré sme my v tomto živote učinili. Potom by sláva viac nebola slávou a radosť by viac nebola žiadnou radosťou. Nie. To staré na veky pominie. Hľa, všetko sa stalo novým a v Zjavení stojí napísané, ten, ktorý sedel na tróne, povedal, hľa, činím všetko nové a na ten pôvodný stav si viac nespomenieme. To je niečo nádherné. Zaručujem vám, že ani Boh, ani tí vykúpení si nebudú môcť nikdy spomenúť v sláve na vinu alebo hriech. Krv baránka Božieho, ktorá v sebe niesla božský život, je zárukou dokonalého vykúpenia, ktoré zahrňa i to, že všetko bolo uvrhnuté do mora zabudnutia. Tu na zemi prichádza nepriateľ stále znova a ak sme aj my na to zabudli, tak ľudia a nepriateľ na to tak rýchlo nezabúdajú. A on stále znovu prichádza a hovorí, áno, tam a toto a ono. Zaručujem vám, to, čo v Zjavení 12 stojí napísané, to sa v ten deň stane Božou realitou. Pán s tými svojimi vystúpi a Satan, ten žalobník bratov, bude zvrhnutý spolu s tými svojimi a potom stojí napísané, teraz sa stala spása a panovanie a vláda nášmu Bohu a panovanie jeho pomazaným. V ten deň budeme plní radosti. V tom okamihu, keď i naše pozemské telo bude premenené, bude tá prvá fáza navždy ukončená. Viac nebudeme nič počuť ani vidieť z toho, ale budeme nefalšovanej radosti a blahu pred tvárou nášho Boha po všetku večnosť. Myslím, to by nás malo všetkých premôcť. Malo by sa to dotýkať nášho srdca. A ak Boh všetko uvrhol do mora zabudnutia, skrze to, že na Golgote bola cena zaplatená, nemali by sme potom aj my mali zmýšľanie Ježiša Krista a jeden na druhého hľadieť z Božieho pohľadu a jeden druhému viac nič nezapočítavať, ale veriť, že Boh mne a tebe, nám všetkým odpustil a že na vinu a hriech viac nespomína. To je milosť, to je vykúpenie, to je evanjelium, plné evanjelium.
A brat Branham vo svojich kázaniach občas zriedka používal výrok verím vo večnú istotu. On skutočne veril v to, že Božie dieťa, ktoré sa znovu zrodilo a prijalo do seba božské semeno, jednoducho bude v sláve. Že Boh nespasí len dočasne a potom nechá padnúť a potom zabudne. Nie. Božie zmilovanie, ktoré sme prežili, taktiež nikdy nezačalo a nikdy neskončí. Boh hovorí, komu som milostivý, tomu som milostivý. A nad kým sa zmilujem? Nad tým sa zmilujem. Teraz ešte priame slovo všetkým, ktorí ešte nie sú biblicky pokrstení. Vy poznáte slová poverenia z Marka 16 a taktiež tie z Matúša 28. Pán prikázal, že máme ísť do celého sveta a vyučovať všetky národy a že máme krstiť na to meno, nie na tie tituly, ale na to meno, v ktorom sa Boh v Novom zákone zjavil. Teraz o tom píšem, preto sa v tom nestratím, ani sa v tom nebudem zahlbať, ale máme oboje v Svetom písme. Máme poverenie a vykonanie, máme príkaz a máme bratov ako svedkov, ktorí ten príkaz podľa slova Pánovho vykonali. Veľmi zreteľne, veľmi jasne, ak nám to je skrze Svätého Ducha zjavené. Krstite ich na meno Otca, Syna a Svätého Ducha. Predtým, ako to môžeme učiniť, musíme vedieť, aké je to meno. Ježiš sa modlil, posväť sa tvoje meno. Aké meno? Tam nebolo vyslovené. Alebo zachovaj ich vo svojom mene. Áno, ako sa volá a aké je jeho meno. Čítali sme to v Skutkoch apoštolov 2, 38. Môžete to čítať v kapitole 8, verš 15 a 16, v kapitole 10, verš 48, v kapitole 19, verš 5 a 6, Rimanom 6, verš 3 sme už čítali. Všade si to môžete prečítať. Každý, kto bol od letníc pokrstený, bol pokrstený na meno Pána Ježiša Krista. Pretože to je to meno, v ktorom sa Boh zjavil ku našej spáse a ku našej záchrane v Novom zákone ako Otec, Syn a Svätý Duch. Kto to nemôže vidieť, tomu musíme povedať, že je to takmer matematicky pochopiteľné, bez nejakého mimoriadneho zjavenia. A to tak i myslím. Ten, kto číta pomaly a nemyslí jednoducho svojimi vlastnými myšlienkami i naďalej, ale premýšľa nad tým, čo práve čítal, stojí to v jednotnom čísle. Krstite ich na to meno. Áno, aké je to meno? Ak sa spýtam, koľko je 3x3, tak mi nikto nepovie 3x3 je 3x3. Boli by ste mi dali odpoveď. Ak sa spýtame, aké je to meno, tak i tí učitelia opakujú úlohu a nedávajú výsledok. Bohu buď vďaka, že máme v Svetom písme oboje, úlohu i výsledok. Apoštoli v súlade učili, kázali, jednali, putovali a krstili. Pavol, Filip,
Peter, ktokoľvek to bol, všetci krstili na meno Pána Ježiša Krista. A tak budeme mať i dnes možnosť mať biblický krst. A chcel by som všetkým veľmi naliehavo položiť na srdce. Nedohadujte sa s telom a krvou. Nepýtajte sa ľudí, ktorí to nevedia. Nechajte sa Bohom vyučiť. A to sa deje skrze Jeho slovo, ktoré sme preberali. A nech vám Boh dá vnútorný súhlas ku Jeho slovu, žiadne argumenty, ale poslušné naplnenie Jeho slova. A na tom a v tom potom spočinie Božie požehnanie pre nás všetkých a tam je ho možné nájsť. Ako je napísané o Petrovi a ešte mnohými inými slovami ich napomínal a hovoril, nechajte sa zachrániť od tohoto prevráteného pokolenia. Tak sme sa o to snažili i my s týmito málo slovami. Nechajte sa vytrhnúť zo všetkej prevrátenosti, zo všetkých falošných tradícií. Postavte sa na Božiu stranu, na stranu tých, ktorí putovali s Ježišom, ktorí hovorili v jeho poverení a kázali a jednali. Vy predsa viete, Pavol povedal v liste Galatianom 1, aj keby anjel z nebies prišiel a kázal iné evanjelium, nech je zlorečený. Vyjdite von z každého zlorečenstva, ktoré predsa zaťažuje všetky denominácie, ktoré sa odchýlili od biblického učenia a praxe. Pochopme, akým spôsobom bol i tento bod skrze zvestovanie brata Branhama zdôraznený. A s tým teraz predsa len prichádzam k záveru, keď bol presadený do onoho času, ešte v čase jeho života, tam učinil výrok, ktorý si stále znovu a znovu pripomínam, keď mu hlas povedal, ty budeš súdený podľa toho, čo si kázal. A on sa potom spýtal, bude i Pavol súdený? A povedal, áno. Nebudem do toho hlbšie zachádzať, budem o to písať, ale vtedy brat Branham učinil jeden výrok. Ja som kázal to isté evanjelium, aké kázal Pavol. A krstil som tak, ako krstil on. A len čo to vyslovil, vtedy tento nesčíselný zástup, on povedal, že to boli milióny, oni vtedy zvolali, v tom spočívame. Inými slovami, na to sa môžeme spoľahnúť. Aká nádherná vec. Na konci dní Boh daroval jasnosť skrze pravdu, všetko znovu napravil. Teraz to je na nás. Byť vytrhnutý z prevrátenosti, Bohu dať za pravdu. A i v tomto bode sa zo všetkých tradícií rímskeho kvasu oslobodiť a stať sa cestom sladkosti a čistoty a pravdy pred Božou tvárou. Myslím, že čas je taký vážny. A my vám to musíme takýmto vážnym spôsobom klásť na srdce. Nie preto, že by sme chceli niekomu ublížiť. Nie. Nám má byť pomožené a som presvedčený, že Boh nám všetkým pomohol. Chválené a velebené buď jeho sveté meno. Haleluja. Amen.